Hello, hello. Vidím tu veľakrát na TikToku také proste ženy, ktoré zdieľajú svoje jedlo, že čo jedli za celý deň a kondiční tréneri, alebo teda tréneri, alebo výživoví poradcovia sa k tomu vyjadrujú. Tak ja by som chcela tiež, aby sa niekto vyjadril, lebo ja som žena, ktorá sa stravuje proste intuitívne a mám taký balans medzi všetkým, ale dnes som podľa mňa jedla zdravo a povedzte mi, či áno alebo nie. Toto sú raňajky, to je tvaroh odtučnený s granulou, s ovocím a s pistáciovým proteínovým krémom na vrchu a orechami. Ideme teraz na obed. Tu máme obed, to som si objednala, pretože som si nestihla nič ukuchtiť, takže máme tu, máme fazulky, tofu, nejaké cuketové a mrkvové špagety a dole je quinoa a ešte sú tu arašidy a cibulka a koriander. Na to som dala vlastne arašidovú omáčku a celé to zamiešala, čiže toto bol obed. Myslím si podľa mňa, že nutrične OK, nie? No to nie je ani, že olovrant, ale je to proste, že si chceš zamlsať a dať si ku káve proste niečo fajnové, tak som si dala proste z DMky takýto protein peanut butter cups, ktoré sú že top, akože vždy sú vykúpené v DMke, ale sú fakt výborné. Vôbec sa nepozerám na kalórie ani na nič, proste ja sa stravujem tak, jak sa mi chce. No a na večeru som si dala takéto, čo to je, mozzarella, paradajky, avokádo, poliaté olivovým olejom a so soľou a vlastne týmto som zakončila deň. Som vypila ešte nejaké 3 kávy, samozrejme bez cukru, ale s mliekom. No a vlastne to je celé. To som jedla za celý deň, tak sa mi k tomu prosím vyjadrite, či dobre. Okrem toho cvičím, som aktívny človek, takže myslím si, že podľa mňa aj celkom nutrične fajn, nie? Aspoň moja hlava mi tak hovorí, že hej.